Vážení dámy a pánové, menuji sa Tomáš Soček, som varhaníkem a zdravím z Krakova. V týchto dnech som měl vystúpiť ako solista z komorní filharmonii Pardubice, ale kvôli epidémii není to možné. Posílám tedy svoj koncert na dálku. Dovolte, abych predstavil vlastní varhanní skladbu Preludium a fugu v C akustické stupnice.